Pri svojom otvorení si galantský obchvat moc slávy neužil. Úplne inak to ale vyzeralo počas víkendu v Kráľovom Brode. Pásku na zrekonštruovanej ceste prestrihli zástupcovia Trnavského samosprávneho kraja, veľvyslankyňa Maďarskej republiky a starosta obce. Takto vyzeralo otvorenie galantského obchvatu a takto bol v sobotu otvorený zrekonštruovaný úsek cesty v Kráľovom Brode. Na pozametanej, ale hlavne opravenej ceste spájajúcej Kráľov Brod a Dolné Saliby sa autá preháňajú už niekoľko mesiacov. Práce na tomto úseku začali koncom mája. Treba povedať otvorene, že určité úseky smerom od Galanty na tejto 561 sa opravovali roku 2009 až 10. A musím byť úprimný, že tedy som ja zastavil tie opravy a rekonštrukcie, lebo tedy sme začali robiť kanalizáciu. A nemalo by to význam, že spravia cestu a na druhý deň rozsekajú. Takže tedy sa to vynechalo a teraz konečne roku 2015 sa to podarilo opraviť. Trnavský kraj začal s veľkými opravami ciest pred niekoľkými rokmi. Patríme na Slovensku v podstate na prvé miesto medzi krajmi, čo sa týka rekonštrukcie ciest. Máme zrekonštruovaných viacej ako 30% ciest. Tieto cesty sme proste opravili prostredníctvom európskych fondov. Opravou cesty sa síce vyriešil jeden problém, ten druhý ale bude trápiť obyvateľov nielen tejto obce aj naďalej. Obrovské problémy máme s kamionovou, hlavne s nákladnou dopravou. Začnú od Matúškova až kým vozidla neprejdú na 63, 1,63 na Medveďov. Tieto cesty boli vybudované ešte v 50. rokoch a nemajú základy na túto nákladnú dopravu. Do budúcnosti kraj ráta s opravami aj ďalších úsekov zničených ciest. Sú tu ešte cesty vo vašom okolí, ktoré by bolo treba zrekonštruovať do tej budúcnosti? Áno, keď zobereme úsek Kráľovbrod, 36 km, tiež je v dezolátnom stave. Budeme na tom pracovať, aby sme čo najrýchlejšie opravili aj ďalšie cesty, najmä tento rovný úsek medzi Trsticami a Kráľovbrodom. Nám, motoristom, teda nezostáva nič iné, len dúfať, že sa sľuby našich politikov zmenia na skutočnosť. Viktor Vokor, Televízia Krea.